Tak bol som normálne na pumpe, ako skoro každý večer, lebo robím v jednej SBS-ke nemenovanej. Pil som kapučinko, dojde taxikár na pumpu a kričí: prosím vás, pán policajt, lúpežné prepadnutie Tatrabanky. Ja som neváhal, hneď som vyštartoval z pumpy, rovno tomu páchateľovi. Páchateľ to nabúral do Tatrabanky, rozbil celý vchod. Celú tam zdemoloval, jak ma zbadal, dal spiatočku a chcel ísť preč. Otvoril som dvere, dal som mu hneď pecku, lebo kráľov odpor, že čo je, hneď bol nervózny, som videl, čo je. A on išiel do mňa, hneď som mu pustil jednu, chytil som ho za vlasy, alebo za golier na zem, ruky za hlavu, vyskočil som na neho a čakal som do príchodu policie. A môj pes ho trošku kúsal, ale tak obkuskával. Dobre, bolo to o koľkej asi, prosím vás? O 2:30 ráno asi, cca. A to bola Tatrabanka kde? Na Račalskej ulici za OFA pumpou, Mladá garda. Aha. Takže ak som pochopil, ten páchateľ vlastne on zo svojho auta vošiel do banky? Normálne vpálil, podotýkam, akože bol podgúražený alebo spoločensky unavený, ako sa hovorí. Ale ja si myslím, že to robil pri plnom vedomí, lebo napálil, všetko tam rozbil, dal spiatočku a chcel ísť preč. Keby som ho vlastne ja nechytil, tak uteče. Dobre, si tam boli v práci teda, neďaleko. Ja som nebol v práci, ja som bol práve šiel na voľno a bol som tam ako normálny zákazník pumpy. To bolo čistá náhoda a to je vlastne na tomto krásne, že som bol v správnu dobu na správnom mieste. Dobre, už ste boli vypovedať na policii, či vás ešte čakajú? Bol som vypovedať, som hlavný svedok aj všetko. Dobre, a... Boli tam kriminálky, bolo tam asi okolo 100 policajtov tam bolo minimálne. A banka vás už nejak oslovila, či s bankou ste komunikovali vôbec? Komunikujem s raditeľom, budem odmenený a že vraj Robo Kaliňák mi dá nejaké vyznamenanie, že za odvahu preukázanú, lebo vlastne ja som nevedel, či je ozbrojený alebo není. A išiel som do toho bezhlavo,